My vidíme na Božej Matke také dve veľmi dôležité veci. Jedna vec je očakávanie toho Božieho slova, očakávanie Božieho oslovenia. Viem, že anjel k nej prišiel s Božím posolstvom. A teda ona bola taká bdelá, akoby to jej srdce, to, čo hovorí Pán Ježiš, takže bdejte, lebo neviete, v ktorú hodinu príde váš Pán, na inom mieste, lebo neviete, v ktorú hodinu príde zlodej. Čiže máme bdieť na také, by sme povedali, z takých dvoch príčin. Jeden dôvod je ten, aby nás nepremohli zlé myšlienky a pokušenia. A druhý dôvod, ešte možno ten dôležitejší, aby sme nepremeškali vnuknutie samého Boha. Aby sme nepremeškali to posolstvo, ktoré má Boh konkrétne pre každého jedného človeka. Áno, on sa prihovára vždy celému spoločenstvu, ale v tom Božom príhovore je vždy niečo veľmi konkrétne pre mňa osobne. Tak, jak to bolo pre Pannu Máriu.